Poslanci Trnavského samosprávneho kraja sa zišli na 3. mimoriadnom zasadnutí zastupiteľstva, ktorého hlavným bodom bolo zloženie sľubu nového poslanca László Miklóša, ktorý nahradil Árpáda Eržaka. Ten sa vzdal mandátu, pretože sa stal ministrom a to je funkcia nezlučiteľná s výkonom krajského poslanca. Trnavský samosprávny kraj odsúhlasil na mimoriadnom zasadnutí aj spolufinancovanie viacerých projektov v rámci cezhraničnej spolupráce. V osobe pána profesora Miklóša bude poslanecký zbor obohatený, tak ako bol odchodom osoby pána doktora Eršeka ochudobnený, ale môžem povedať, že meníme vlastne v samosprávnom kraji nového ministra za dvojnásobného bývalého ministra, takže si myslím, že to bude jednoznačným prínosom. Ešte uvidím, že do akého výboru ma zaradia poslanci ostatní. Zrejme sa budem zaoberať s tým, čomu sa najviac rozumiem, a to je životné prostredie. Osobnosť pána Eršeka bola známa, vystupoval naozaj vždy veľmi korektne a záujme občana tohto kraja. A takisto si myslím, že osobnosť pána profesora Miklóša ako dvojnásobného ministra životného prostredia je takisto verejnosti dostatočne známa z jeho pôsobenia. Je to vysoko erudovaný odborník, veľmi skúsený politik. O obi dvoch sa dá povedať, že dobrý chlap, takže sa teším. Tak samozrejme s agendou sa musím zoznámiť, tak ja samozrejme, že poznám, že aké má pravomoci a kompetencie samosprávny kraj, aj to viem napríklad, že v životnom prostredí toho príliš veľa nemá, ale čo sa týka tých všeobecných projektov a regionálneho rozvoja, tak tam je veľmi významnou súčasťou životné prostredie, takže toto je tá moja parketa, kde by som mohol pomôcť.